chvíľku. Dali sme si krátku pauzu a teraz som Matúš Žilať. Stojku. Áno. No, čo mu to nepodarilo? Ale má ešte na pokusy. Musíme vystrať nohičky. Výborne! Je to tam. Dobre, pištek. A čo keby si ty skúsil bekom? A idem skúsiť. Čo keby si skúsil salto? Na trampolíne. Áno, front. A fakt, aby som si niečo nezabil. Peťo, ty môžeš ísť tu. Nie, ja budu tady. Ne, radšej ešte nezabijú. Tak preč, Peťo. Ideme na to, musíme sa trocha rozkáčať. Točíš? Samozrejme, inak to nepôjde. Ja viem, ale ja som. Ale? Za chvíľočku pôjde. A je má trampolína. To nevadí, za chvíľku si na ní našetím. Radím ti na kraj. Komu? Petrovi? Dobre, 3. A počítajte mi to. 4. Beko! To bol nádherný. A teraz idem ja, 3 šedé. A ideme. Poď Matúš, poď ma pomôcť. A ideme na to. Ideme 3 šedé urobiť. To rozkákaj sa. A urob 365 a vo vzduchu. Hej, to sa snažím urobiť. 3, 2, 1. Počkaj. Samozrejme, nedávajte lajky a odbery. 3, 2, Skúste sa pozrieť na naše videjka. 1, Ja už idem. 0. Výborne! Budeme mať akciu. A akciu nám uvidíte zajtra. Takže 23.10. Takže, Peťo, ty môžeš ísť na front. Matúš,